Toto je príbeh 9 mužov z jednej tankovej čaty. 3 posádky z brigády so symbolom medveďa, ktoré napriek zdrvujúcej prevahe protivníka držali pozície v stratenej bitke až do posledných chvíľ a po boji sa stali z vôle najvyšších predstaviteľov bolševického režimu oslavovanými hrdinami. Niektorí z nich však posmrtne. Boli to naozaj výnimoční hrdinovia alebo náhodne vybrané príklady, ktoré mali slúžiť na pozdvihnutie morálky? Čiary a body na mapách, nekonkrétne záznamy v štábnych dokumentoch dostávajú mená a tváre. O ich detstve toho veľa nevieme. Vyrastali v Stalinskom sovietskom zväze na vidieku, na periférii spoločnosti, bez veľkých ambícií do budúcnosti. Keby sa nestali oslavovanými hrdinami, nevieme o nich vôbec nič. Väčšina detí vtedy absolvovala 6-7 tried základnej školy a potom sa niektorí z talentovanejších šťastlivci dostali na strednú odbornú školu. Ostatní boli posielaní na rôzne učilištia a kurzy, kde sa mali podučiť svojej budúcej profesii robotníka či roľníka. Ako prvý z hrdinov sa narodil Grigorij Sergejevič Nalimov, ďaleko za Uralom, kde pracoval ako traktorista, až do februára 1943, kedy ho odvelili do armády k tankistom. Ako vodič tanku sa zúčastnil aj slávnej bitky pri Prochorovke. Konstantin Pavlovič Tulupov pracoval ako zámočník v továrni na lokomotívy. V 38. ho odvelili k jazdeckej jednotke na Kaukaz, s ktorou sa zúčastnil okupácie Iránu. V marci 1944 absolvoval tankový kurz. Pavel Trofimovič Pisarenko bol Ukrajinec narodený v Poľsku, ale po sovietskej okupácii od 39. roku sovietskym občanom. Pracoval ako zámočník v armáde už od januára 1941. V posádke tanku BT-7 sa zúčastnil veľkých obkľučovacích bitiek, bitky pri Stalingrade, kde bol viackrát zranený. Ivan Stepanovič Deputatov bol Rus z východnej Ukrajiny. Mal strednú poľnohospodársku školu, ale v armáde bol už od augusta 1940, hoci nemal ani 18 rokov. Pôsobil ako zdravotník u pechoty, bojoval pri Moskve, a po zranení v roku 1942 sa aj on dal k tankistom. Anatolij Pavlovič Marunov tiež pracoval ako traktorista. Do armády odišiel v marci 1942. Stihol sa ešte zúčastniť slávnej bitky pri Kursku, kde utrpel ťažké zranenie. Ivan Fjodorovič Borisov absolvoval technickú priemyslovku a v apríli 1942 sa dostal do armády. Bol tankistom, ale až na ďalekom severnom Karelskom fronte. Leonid Semjonovič Loginov sa narodil pod Altajom, kde pracoval ako traktorista, šofér, inštruktor autoškoly a do armády odišiel na začiatku roku 1944. Michail Konstantinovič Nechajev bol od 6 rokov sirotou. Vyrastal v detskom domove, potom pracoval ako zámočník a v armáde bol od februára 1943. Ako posledný sa narodil Valentín Jakovlevič Tolstov. Tiež pracoval ako zámočník a v armáde bol od roku 1943. V priebehu roka 1944 sa všetci 9 stretli v prvom prápore 36. gardovej tankovej brigády. Tridsiata šiesta gardová tanková brigáda vznikla 20. apríla 1943 premenovaním 42. samostatného tankového pluku, ktorý bol súčasťou 4. gardového mechanizovaného zboru. Tento zbor bol charakteristický tým, že jeho vozidlá bývali označované bielou siluetou zvieraťa. Vďaka tomu si zbor vyslúžil prezývku Zverinec. V priebehu roku 1943 a na jar 1944 sa zbor zúčastnil viacerých útočných operácií na území Ukrajiny. Potom v lete 1944 obsadzovali Rumunsko. Toto Balkánske kráľovstvo v auguste zmenilo strany, opustilo Nemcov a pridalo sa k spojencom.
Vďaka tomu sovietske obsadzovanie Rumunska prebehlo prakticky bezbolestne. V septembri za podobných okolností, rovnako takmer bez strát, obsadzoval zbor aj susedné Bulharsko. Potom v októbri sa boje presunuli na územie susednej Juhoslávie. Tam už Nemci kládli podstatne húževnatejší odpor. 36. gardová tanková brigáda sa tu zúčastnila oslobodzovania Belehradu. Na fotkách z tohto obdobia už vidno aj siluetu stojaceho medveďa, ktorá sa stala medzi tým brigádnym symbolom. V tomto istom období sa už skompletizovali posádky, ktoré sa neskôr preslávili pri bojoch pri Kameníne. V novembri 1944 4. gardový mechanizovaný zbor už bol na území Maďarska, kde proti prúdu Dunaja postupoval na Budapešť. Tu ale kvôli nemeckému odporu museli obísť a boli pridelení k 2. ukrajinskému frontu. V polovici decembra 1944 sa celý zbor nachádzal už západne od Šiach v priestore medzi riekami Ipel a Hron, odkiaľ v ťažkých bojoch vytláčal nemecké jednotky. V januári sa zúčastnil ofenzívy 2. ukrajinského frontu za Hron a svoju bojovú cestu zakončil pri obci Svodín. Legendárny tank T-34, ktorým bola vyzbrojená 36. gardová tanková brigáda, prešiel pomerne dlhým vývojom. Jeho základom bol ešte na konci 30. rokov ľahký tank BT-7. Išlo o éru, kedy dominovali ľahké, ale veľmi rýchle tanky. Do modernizácie tohto typu sa neskôr pustil slávny sovietský inžinier Michail Ilíč Koškin. Ten dosť podstatne prepracoval BT-7 do úplne novej podoby. Táto podoba dostala najprv typové označenie T-32 a neskôr T-34. Od roku 1940 sa dostala do výroby. Zároveň začala prúdiť aj k bojovým jednotkám. Koškinovo majstrovstvo spočívalo napríklad v zapracovaní nového motora. Išlo o naftový motor, ktorý mal skriňu odliatu z hliníka, čo dosť výrazne šetrilo hmotnosť tanku a tá sa zase dala investovať napríklad do výzbroje. Hlavnú výzbroj tohto tanku tvoril kanón F-34 kalibru 76,2 mm, a to v čase, keď väčšina ostatných tankov vo svete mala kaliber iba 37 mm. Ďalšou výhodou tejto konštrukcie boli široké pásy, ktoré zabezpečovali dobrú priechodnosť ťažkým terénom a takisto zošikmený pancier, ktorý zase odrážal veľkú časť vystrelených projektilov. V tejto podobe sa tank T-34 zúčastnil veľkých bitiek v roku 1941, bránil Moskvu, bojoval v gigantických bitkách pri Stalingrade a Kursku. Potom nadišiel čas na jeho modernizáciu. Tá spočívala predovšetkým v zabudovaní nového 85 mm kanóna D5T, neskôr S-53. Tento kanón však vyžadoval úplne novú konštrukciu veže. V tejto podobe, v podobe T-34-85, sa vyrobilo niekoľko desiatok tisíc tankov, ktoré Sovietom prakticky vyhrali vojnu. Potom sa vyrábal ešte aj po vojne, a to v Poľsku a v Československu. Veľa strojov sa dostalo aj do iných krajín. Úplne posledné bojové nasadenie tohto tanku bolo zaznamenané pomerne nedávno počas občianskej vojny až v ďalekej Sýrii. Vráťme sa na začiatok 45. roka. Koncom januára sovietske jednotky uhájili územie západne od Štúrova, pre ktoré sa vžilo pomenovanie Hronské predmostie. Toto predmostie sa pre Nemcov stalo hrozbou ďalšieho sovietskeho postupu na západ. Na jeho likvidáciu naplánovali operáciu s krycím názvom Südwind. Pre túto operáciu zhromaždili až 2 tankové zbory, čo v poslednom roku vojny vôbec nebola maličkosť. Nemecký útok začal 17. februára 1945 nad ránom dvojhodinovou delostreleckou prípravou. Po jej skončení ako prvá nastúpila do útoku 44. divízia ríšskych granátnikov Hoch und Deutschmeister, v zostave ktorej figuroval aj prápor ťažkých tankov Feldherrnhalle vyzbrojený 70-tonovými Königstigrami.
Následne od severu zaútočila 1. tanková divízia SS Leibstandarte Adolf Hitler a do večera prekročila potok Paríž, jedinú výraznú prírodnú prekážku v oblasti. Podstatne menej úspešný bol útok 208. tankového práporu a 211. divízie ľudových granátnikov, ktoré južne od obce Bruty na kóte 177 narazili na rozhodný odpor tankov sovietskej 36. gardovej tankovej brigády. Na tejto kóte, ktorú tvorí iba nevýrazná vyvýšenina, boli už 2 týždne zakopané dve T-34 veliteľov Ivana Deputatova a Ivana Borisova. Keď sa ráno priblížili tanky Panzer 4 a stíhače tankov Jagdpanzer 4 208. práporu, Deputatovov vodič Anatolij Marunov si spomenul na osvedčenú taktiku od Kurska. Neustále manévrovanie a napádanie palbou spôsobilo nemeckému tankovému práporu značné straty. A hoci nestratili nenávratne ani jeden tank, mali dosť veľké straty na životoch. Podobne dopadol aj útok 211. divízie ľudových granátnikov so svojimi stíhačmi tankov Hecer. Po boji dorazil od Brutov aj 3. tank, ktorému velil Konstantín Tulupov. V zápätí táto trojica dostala rozkaz o velenia brigády, aby sa presunuli na nedalekú samotu Bibitpusta a zaujali tam obranné postavenia. ...18. februára Nemci presne podľa plánu pokračovali v rozdeľovaní predmostia. Ešte v noci sa bojová skupina Hupe prepravila cez Dunaj a obsadila obec Obyt. Nad ránom divízia Hoch und Deutschmeister obsadila Kbelce a divízia Leibstandarte postupovala pozdĺž hlavnej cesty na Štúrov. Obidve tieto divízie disponovali ťažkými tankovými prápormi, ktoré boli vyzbrojené tankami Tiger B, známymi aj ako Königstiger. Išlo o jeden jediný prípad počas celej vojny, kedy 2 nemecké prápory ťažkých tankov postupovali bok po boku. Následne ešte bojová skupina Staubwasser od 357. pešej divízie obsadila Bátorové Kosihy, čím dostala sovietsky 25. gardový strelecký zbor do mimoriadne ťažkej situácie. O činnosti Deputatovových tankov západne od Kamenína za tento deň nemáme konkrétne údaje. Podľa všetkého sa v tento deň ich hlavnou základňou stal Majer Bibitpusta. Zvláštne znejúce meno zrejme pochádza od mena zakladateľa alebo jedného z prvých obyvateľov. Samuta ležala v nadmorskej výške 162 metrov nad morom s pomerne dobrou vizuálnou kontrolou terénu ležiaceho na juhozápad od nej, teda smeru, z ktorého sa v ďalšom priebehu bojov dali očakávať nové nemecké ataky. Keďže Bibitpusta bola široko ďaleko jedinou skupinou stavieb, predstavovala ideálne miesto, kde sa dali zamaskovať nielen 3 tanky, ale aj iné palebné prostriedky či pechota na ochranu tankistov a delostrelcov. K Majeru viedli iba polné cesty. Bibitpusta pozostávala z 3 murovaných budov. Vytvárali akési nádvorie obrátené otvorenou stranou do smeru, odkiaľ sa očakával nemecký útok. Borisovov tank stál na pravom krídle, Deputatovov v strede a Tulupovov naľavo. Obranu doplňali ešte aj delostrelci 115. gardového protitankového pluku s kanónmi ZIS-3 a zrejme aj nejaká tá pechota. ...19. február znamenal rozhodujúci dátum pre celú operáciu Südwind. Divízia Hoch und Deutschmeister napadla jednotky sovietskeho 25. gardového streleckého zboru a prinútila ich doslova sa predsediť cez postupujúce nemecké kolóny za hrom. 12. tanková divízia SS Hitlerjugend obsadila obec Mužla a divízia Leibstandarte dobila Štúrovo. Ešte predtým ale musela zviesť zaujímavú prestrelku so sovietskou 27. gardovou tankovou brigádou v priestore tamojšej železničnej stanice. 46. pešia divízia vyčistila oblasť na pravom brehu potoka Paríž. Bojová skupina Schöneich, zložená z 208. tankového práporu, o ktorom už bola reč, a granátnického práporu bývalej 13. tankovej divízie, zaútočila na samotu Bibitpusta.
Tam už stála pripravená deputatová čata. Prišiel jej hviezdny okamih. V tejto epickej bitke jej príslušníci dokázali svoje majstrovstvo. Tanky nemeckého 208. práporu útočili čelne z nedalekej úžlabiny priamo na samotu. Za nimi postupovala granátnická rota. Sovietom sa minometnou palbou podarilo túto rotu oddeliť od tankov a v nasledujúcej prestrelke sa nemeckým tankistom podarilo zničiť jeden z kanónov 115. protitankového pluku na ľavom krídle zostavy. Postupovali tým smerom a tak odkryli svoje slabšie pancierované boky sovietským tankistom. V nasledujúcom boji Nemci utrpeli ťažké straty. Deputatová čata hlásila až 20 zničených tankov, ale v skutočnosti väčšinu z nich v noci Nemci odtiahli. Pre 208. prápor ale tento boj znamenal stop. Stiahli ich do Komárna a ešte 1. marca tento prápor vykazoval len 12 bojaschopných tankov Panzer IV. – 20. februára sa boje už odohrávali na podstatne zmenšenom území predmostia. Divízia Leibstandarte od juhu prenikla do obce Kamenný most, kde opäť narazila na tankistov sovietskej 27. brigády. 46. pešia divízia postupovala pozdĺž Paríža smerom na križovatku medzi Kamenínom a Kamenným mostom. Divízia Hoch und Deutschmeister zaútočila na Bibitpustu. Stále jej v tom asistovali Königstigre ťažkého tankového práporu Feldherrnhalle. Tieto 70-tonové monštrá pri postupe na samotu narazili na mínové pole, kde niektoré z týchto strojov zostali stáť. Lenže s podporou stíhačov tankov Hezer od Hoch und Deutschmeister pokračovali v postupe a v prestrelke sa im podarilo podobne ako v predchádzajúci deň zasiahnuť jeden z kanónov na ľavom krídle sovietskej zostavy. Vtedy Tulupovov tank vyrazil dopredu, aby svojim pancierom zaštítil obsluhu rozbitého kanóna. Lenže aj on sám schytal minimálne 2 zásahy a začal horieť. Vodič Grigorij Nalimov, nabíjač a radista boli na mieste mŕtvi. Mierič Michail Nechajev a veliteľ Konstantín Tulupov vyviazli s ťažkými zraneniami. Napriek tejto strate Sovieti Bibitpustu ubránili a nemecké tanky sa museli stiahnuť. – 21. februára pokračovali nemecké útoky s nezmenšenou intenzitou. Na južnom úseku predmostia divízia Leibstandarte spolu so 46. pešou napadli sovietske postavenia v Kamennom moste. Zatiaľ divízia Hoch und Deutschmeister, stále doplnená o ťažký tankový prápor Feldherrnhalle, blokovali Bibitpustu. Teraz sa pozrieme na iné zaujímavé boisko. Obci Kamenný most sa bránila 27. gardová tanková brigáda, presnejšie je prvý prápor, ktorému velil kapitán Ivan Kuzmič Pasinok. V ten deň sa už nemohli spoliehať na žiadnu ochranu pechoty. Boli tam úplne sami. Proti ním nastupoval prvý tankový pluk SS, ktorému velil skúsený veterán východného aj západného frontu Obersturmbannführer Jochen Peiper. Keďže nemecké čelné útoky na Kamenný most neslávili žiadny úspech, rozhodlo sa velenie divízie podniknúť obchvatný manéver. Snažili sa sovietsku jednotku uzavrieť obci a odrezať jej ústupové cesty na sever smerom na Kamenín. Keď Ivan Pasinok zistil, že jeho strojom dochádza munícia, prikázal prejsť na útok taranom. To znamenalo v plnej rýchlosti vraziť do protivníkovho tanku predtým, než by dokázal vystreliť. Táto taktika slávila úspech a Pasinok
Týmto spôsobom vyviedol z obklúčenia väčšinu svojho práporu. Utrpel iba minimálne straty. Za tento čin dostal neskôr zlatú hviezdu hrdinu Sovietskeho zväzu. Februára Nemci preniesli ťažisko svojej bojovej činnosti na pravé krídlo sovietskej defenzívy. Kým divízia Leibstandarte útočila na križovatku južne od Kamenína, divízia Hitlerjugend a 211. divízia ľudových granátnikov po celodennom ťažkom boji obsadili Bruty. 46. pešia divízia a divízia Hoch und Deutschmeister postúpili na východ a hlásili obsadenie samoty Bibitpusta. Ako sa to mohlo stať? Vysvetlenie je jednoduché. Po boji nad ránom 21. februára sa deputatov a Borisov radšej stiahli asi 1 km na východ k polnej ceste, kde sídlilo veliteľstvo ich prvého práporu. Držanie vysunutej Bibitpusty už nebolo výhodné. K večeru dorazila smutná správa. V obci Pavlová na druhom brehu Hrona v polnej nemocnici skonal na následky zranení poručík Tulupov. Februára sa neodohrali žiadne významné boje. Obe strany sa preskupovali, pričom Nemci chystali rozhodujúci útok. Ten začal 24. februára o 2. hodine nad ránom mohutnou dvojhodinovou kanonádou. Potom sa naraz pohli tri veľké zoskupenia Wehrmachtu. Od juhu divízia Leibstandarte na Kamenín, od severu divízia Hitlerjugend a 211. divízia ľudových granátnikov na Bíňu a od západu 46. pešia divízia cez Bibitpustu na Kamenín. Zdecimované sovietske jednotky mohli ich postup iba spomaliť. Brutalitu posledného boja o Bibitpustu opisuje Leonid Loginov vo svojich spomienkach. Na 8. deň Nemci podnikli nočný útok pechoty s Faustpatrónami. Kvôli maskovaniu som nenaštartoval takmer celú noc. Keď Nemci začali ďalší útok, boli sme ukrytí v stohu sena a s veľkou námahou sme naštartovali vychladnutý motor. Keď už vyliezali na tank, zaradil som spiatočku a zhodil som fašistov zo stroja. Potom sme ich rozmiaždili pásmi. Prichádzame k štábu. Tam už nikto nie je. Všetci sme sa teda sústredili pri veľkom stohu slamy za farmou. Zaujali sme kruhovú obranu a keď Nemci začali raketami zapalovať slamu, spustili sme na nich streľbu z gulometov. Potom ich už podpalačské chúdky opustili. O nejaký čas sa ozval zvuk nemeckých tankových motorov z tyla. No my sme opäť súčasne začali palbu a zapálili sme ešte 8 nemeckých tankov. Na úsvite sme sa rozhodli vrátiť na farmu. Poslali tam náš tank. Prišiel som na dolný koniec farmy alebo toho, čo z nej zostalo a vidím, že za každým domom sa kryjú Nemci. Rozhodol som sa vrátiť a oznámiť to na štábe, no pri otáčke náš tank schytal zásah z Faustpatróny a vyradil nám motor. No aj tak sme sa dokázali úspešne dostať na štáb a informovať ho o situácii, na čo bol vydaný rozumný rozkaz vzdať obranu farmy a ostatní vysadli na deputatovú T-34 a vysokou rýchlosťou sme prerazili z obklúčenia. Posledný tank od Bibitpusty sa ešte dopoludnia stiahol do Kamenína. Dedina horela a od juhu sa do nej tlačili SS-áci divízia Leibstandarte. Posledné tanky mali za úlohu kryť ústup vlastných jednotiek. Kvôli tomu sa museli zamaskovať medzi domami. Deputatová posádka vyskočila, aby splnila tento rutinný rozkaz. Pritom vodič Anatolij Marunov nevedno akým spôsobom utrpel ťažké zranenie. Napriek tomu dokázal udržať kontrolu nad svojím vozidlom a plniť rozkazy veliteľa. Dva tanky dokázali ďalších dlhých 8 hodín držať útočiace nemecké tanky a pechotu na dištanc a tak umožnili ústup mnohým spolubojovníkom. Medzitým boli posledné mosty cez Hron zničené, takže posádky tankov po spotrebovaní munície opustili svoje vozidlá a zapálili ich. Na druhý breh Hrona museli preplávať jeho ľadovo studenými vodami. Po 18. hodine 24. februára 1945 Hronské predmostie Červenej armády
definitívne zmizlo zo štábnych máp oboch bojujúcich strán. Boje na Hronskom predmostí zdecimovali celý 4. gardový mechanizovaný zbor tak, že ho museli stiahnuť do tyla a ako celok sa už na fronte neobjavil. Niektorí tankisti deputatovovej čaty sa ale zakrátko pripojili k 27. gardovej tankovej brigáde a od apríla 1945 sa podieľali na jej postupe Dolným Rakúskom a Južnou Moravou. 28. apríla pri moravskej obci Pasohlávky dorazil k brigáde rozkaz Najvyššieho sovietu odovzdať zlatú hviezdu hrdinu Sovietskeho zväzu Ivanovi Deputatovovi, Valentinovi Tolstovovi a Pavlovi Pisarenkovi, ktorí tam boli prítomní. Anatolij Marunov, Ivan Borisov, Leonid Loginov a Michail Nechajev si vyznamenania prevzali v nemocniciach. Niektorí skôr, iní neskôr. Konstantinovi Tulupovovi a Grigoriovi Nalimovovi bol titul hrdinu Sovietskeho zväzu udelený in memoriam. Nemecká kapitulácia zastihla 27. gardovú tankovú brigádu v meste Telč na Českomoravskej Vysočine. Vojna sa ale pre ňu skončila až 11. mája v Dobržíši, južne od Prahy. Ivan Deputatov zostal v armáde do roku 1959, dotiahol to na podplukovníka. Potom sa usadil vo Vorošilovsku, kde pracoval v železiarniach. Zomrel v roku 1999 v Kieve. Vo Volodarskom, kde vyrástol, stojí dnes jeho busta. Anatolij Marunov vydržal v armáde iba do roku 1947, kedy musel zo zdravotných dôvodov odísť do civilu. Vstúpil do služieb ministerstva vnútra ako vedúci garáží Gorkovskej oblasti. Na dôchodku býval v Nižnom Novgorode, kde v roku 1993 zomrel. Valentina Tolstova zlákala kariéra profesionálneho vojaka. V službe vydržal až 20 rokov, na čo odišiel do výslužby v hodnosti kapitána. Potom ešte pracoval ako technik v baniach na Donbase a tam v roku 2002 zomrel. Na dome, kde žil, je pamätná tabuľa. Ivan Borisov to v armáde dotiahol najďalej. Vyšvihol sa na plukovníka a velil tankovému pluku. Do dôchodku odišiel až v roku 1972. Ďalej pracoval vo výskumnom inštitúte v meste Elektrostal. Na večnosť odišiel v roku 1994 a pochovali ho v Moskve. Leonid Loginov vyzliekol uniformu už v novembri 1945. Popri práci v rodnej Volčiche vyštudoval vysokú školu a uplatnil sa ako inžinier v továrni v Rubcovsku. V 60. rokoch dokonca pôsobil ako technický poradca až v ďalekej Ghane. Zomrel v roku 2000 v Moskve, kde je aj pochovaný. Pavel Pisarenko po bohatých skúsenostiach v tankových posádkach už nemal chuť na ďalšiu službu. Demobilizoval v roku 1946 a vrátil sa na rodnú Ukrajinu. Pracoval ako vedúci skladu a autobusový dispečer. Zomrel v Ziňkove v roku 1996. Michail Nechajev, ktorý v bojoch na Bibitpuste prišiel o nohu a o oko, sa nakoniec po dlhom liečení zamestnal prekvapujúco ako kontrolór v závode na výrobu optických zariadení v meste Zagorsk. Skonal ako posledný z 9 hrdinov od Kamenína v roku 2007. Konstantín Tulupov sa tiež dočkal posmrtnej pomsty, keď jeho meno napísali na pamätník v Gavrilovom jame, odkiaľ pochádzal. No a nezabudlo sa ani na Grigorija Nalimova. V jeho rodnej dedine Bolšoj Kamagan mu postavili bustu.
Medzi tým v obnovenom Československu sa stalo čosi neuveriteľné. Na hrdinov od Kamenína sa malo zabudnúť. Presnejšie povedané, hrdinovia ani tak neprekážali, ako skôr okolnosti, za ktorých sa hrdinami stali. Aby hrdinská Červená armáda, jediná exkluzívna osloboditeľka socialistickej vlasti, mala patričný imič, bolo potrebné vyzdvihovať jej víťazstva a prehliadať problémy. Nedalo sa predsa priznať, že boje na Slovensku stáli Červenú armádu desiatky tisíc padlých, ranených a nezvestných. Nemohlo sa nahlas hovoriť, že sovietske jednotky na našom území utržili niekoľko porážok a museli aj ustupovať. Lenže ako išiel čas, aj komunistický režim v Československu menil svoju tvár a s ňou aj oficiálny obraz oslobodenia. Blížil sa rok 1985 a s ním oslavy 40. výročia oslobodenia. Komunistická cenzúra pomaly strácala dých a tak sa na verejnosť dostávali príbehy o tankistoch od Kamenína. Slovenskí novinári sa pri písaní knihy Kóty slobody stretli aj s istou Ľudmilou Kočurovovou, rodenou Nalimovovou, dcérou Grigoriana Limova. Toho Nalimova, ktorý zahynul na Bibitpuste. Čudovala sa, prečo jej otec a jeho 8 spolubojovníci nemajú na Slovensku žiadny pamätník. Nepríjemná otázka Ľudmily Kočurovovej zasiahla citlivé miesto regionálnych funkcionárov. Ozaj, prečo týmto hrdinom nikto nikdy nepostavil aspoň malý pamätníček? Vrcholné orgány schválili výstavbu a štedro ju dotovali. Vybrali mu dôstojné miesto na brehu Hrona, presne tam, kde sa do bezpečia stiahli Deputatovovi a Borisovovi tankisti. Na výstavbu zostával necelý rok, práce navyše zbrzdila mimoriadne tuhá zima. Nakoniec však všetko dobre dopadlo a kamenínsky pamätník dodnes stojí. Pravdu povediac, existujú aj krajšie monumenty. Naliali sa tam tony a tony betónu, lenže taká bola doba. K umeleckému dotvoreniu komplexu prispel akademický sochár Peter Kapusta, ktorý pre zadnú stenu dolnej plošiny vytvoril vápencové reliéfy zobrazujúce sovietských vojakov v mierne modernistickom prevedení. Socialistický realizmus najhrubšieho zrna, dalo by sa povedať. Najvýraznejšiu časť pamätníka tvorí tank T-34-85. Ide síce o povojnový produkt vyrobený v martinských strojárniach, no okrem toho, že priťahuje pozornosť okoloidúcich, presne pomenúva príčinu, prečo tam celý objekt stojí. 8. mája za prítomnosti stranických a štátnych funkcionárov v predvečer štátneho sviatku mohol kamenínsky pamätník odhaliť svoju veľkoleposť verejnosti. Do Kamenína sa vtedy po 40 rokoch vrátil Ivan Borisov a jeho vodič Leonid Loginov. Zožali povinné, ale zaslúžené ovácie a prevzali si čestné občianstvo obce. Vojenský cintorín v Štúrove zriadili už v roku 1947. V porovnaní s inými cintorínmi sovietských vojakov mal odlišný osud. V Štúrove pochovali 5248 tiel iba na okraji existujúceho mestského cintorína. Žiadne oslavy, žiadny pamätník. Až prišiel onen rok 1985. Na štúrovskom MNV sa snáď cítili trochu zahambení, že nedaleký Kamenín stavia taký mohutný pamätník a oni, hoci majú uprostred mesta vojenský cintorín, sa ničím podobným nemôžu popíšiť. Štúrovský cintorín vyniká hlavne sochárskou výzdobou. Areálu dominuje monumentálna skulptúra Smútiaca matka od sochára Emila Benkova. Treba uznať, že niekoľkometrový kolos má svoje umelecké kvality. Kompozícia, ktorá nezapiera priamu inšpiráciu slávnou Michelangelovou pietou, spodobuje starú ženu, pridržiavajúce bezvládne telo mŕtvého muža. Žiadne uniformy, výložky, zbrane. Kamenné reliéfy na okraji cintorína vytvorila manželka autora hlavnej skulptúry Zlatica Dulovičová Venkovová. Po páde komunizmu na cintoríne pribudlo ešte zo pár objektov. Ruské veľvyslanectvo nechalo inštalovať napríklad trojramenný pravoslávny kríž či 2 rady kamenných tabúľ s menným zoznamom pochovaných. Na prvých miestach prirodzene čítame mená hrdinov Sovietskeho zväzu a medzi nimi nemôžu chýbať Tulupov a Nalimov z Deputatovovej čaty. Čo krajina? Aj tá si pamätá. Po tejto pôde doslova kráčali dejiny. Boiskami sa tu doslova hemži. Od práveku cez Rimanov a stredovek, Turkov a Kurucov až po 1945. Ale nezabúdajme, že tieto boiská sú archeologickými lokalitami a výkopy na nich môžu robiť len profesionáli s povolením. Každý neodborný zásah či nálezové súvislosti. Každý, kto s pomocou detektora vykope len jeden predmet, nielenže poruší zákon, ale zničí aj jeho vedeckú hodnotu. Vytrhne ho zo súvislostí.
Nevieme, odkiaľ pochádza, čo bolo spolu s ním, nevieme o ňom vôbec nič. Takže ak vás fascinujú vojnové dejiny a chcete sa podieľať na ich skutočnom výskume, neváhajte a kontaktujte odborníkov.